Ja by som chcela v tejto našej prezentácii, ktorú sme pripravovali spolu s kolegami, najprv predstaviť náš ústredný kontrolný a skúšobný ústav poľnohospodársky. Hoci je to názov taký strašne zložitý, dlhý, dúfam, že nie je hrozivý. Takže chcela by som vám teda tento ústav predstaviť. Potom vám trošku viacej rozprávame o registrácii nových odrôd. Zameráme sa na trávy, keďže to súvisí s touto témou. A takisto potom povieme vám niečo o certifikácii zmesí a o tom, aký je náš vlastne vklad do tohto projektu. Ešte moje meno, teda už som Katarína Hanzariová a pracujem na odbore odrodového skúšovníctva a pokračujú tu moji dvaja kolegovia. Takže všetky obrázky, ktoré sú v tejto prezentácii, je z našich skúšovných staníc. Pred nami prezentácie boli naozaj veľmi pekné, farebné. My sme z oblasti zo štátnej správy, ale snažíme sa, hoci sme štátna správa, trošku sa priblížiť aj verejnosti a preto sme sa aj zapojili do tohto projektu. Poľnohospodárstvo, príroda, toto všetko je pre nás veľmi dôležité a sme súčasťou tohto všetkého. Takže najprv by som povedala, čo je našim hlavným poslaním a možno začala by som touto poslednou vetou zaistiť bezpečné zdroje pre výrobu potravín a krmív a tým chrániť zdravie ľudí, zvierat a životné prostredie. Pretože my vykonávame strašne veľa činností, dotýkame sa všetkých oblastí poľnohospodárstva a toto všetko vykonávame rôznymi spôsobmi, že robíme úradné kontroly, robíme všelijaké iné odborné kontroly, vykonávame skúšovníctvo, máme svoje laboratória a to preto, aby sme vlastne kontrolovali všetky vstupy do poľnohospodárskej výroby a takisto sa zaoberáme aj vinohradníctvom, vinárstvom, ovocinárstvom, ekologickou poľnohospodárskej výroby a takisto aj testujeme aplikačné zariadenia. Tu môžete vidieť naše kľúčové činnosti. Naozaj táto činnosť je strašne široká. Myslím si, že všetci poľnohospodári nás poznajú, aj tí, ktorí teda testujú plodiny klasickým spôsobom, aj ekologickým spôsobom, pretože my sa zameriavame na pôdu, hnojiva a výživu rastlín, čiže skúmame výživu teda rastlín, spôsoby hnojenia, certifikujeme hnojenia, robíme agrochemické skúšanie pôdy, potom ďalej sa zameriavame na odrody, osiva, sadiva a takisto vykonávame aj kontrolu GMO. Toto budeme v tých neskôrších slajdoch, bude to viacej trošku rozpísané, alebo kolegovia vám o tom viacej povedia, o odrodách osivách. Ďalej sa zameriavame v našej činnosti na prípravky na ochranu rastlín, to znamená pesticídy, herbicídy, insekticídy, autorizujeme tieto prípravky, robíme úradnú kontrolu týchto prípravkov, čiže spolupracujeme s poľnohospodárskou praxou. Ďalej sa zaoberáme aj ochranu rastlín, vnútornou aj vonkajšou karanténou. V predchádzajúcom bloku sa vám spomínali invazné rastliny, takže mám kolegov, ktorí sa takisto zaoberajú týmito invaznými rastlinami, robia kontroly, vydávajú rozhodnutia. Ďalej robíme úradnú kontrolu krmív, vedíme krmivárske registre, sme príslušný orgán na kontrolu ekologickej poľnohospodárskej výroby a pre mňa, a možno, že aj pre vás, je taká veľmi významná obľúbená činnosť v oblasti vinohradníctva, vinárstva a ovocinárstva. Čiže tam my certifikujeme hrozno, robíme kontroly vinohradov, prideľujeme štátne kontrolné čísla. To určite sa s tým stretávate a poznáte to. Sme vlastne rozpočtová organizácia, máme teraz momentálne okolo 450 zamestnancov, máme sieť fitoinšpektorov, osivárskych inšpektorov teda, ktorí sa zaoberajú pôdou a okrem toho máme 14 skúšobných staníc.
Takže tuto vidíte, je tu mapa, na ktorej sú rozmiestnené skúšobné stanice, čiže vlastne máme pokryté celé Slovensko od západu na východ, od severu na juh. Z týchto 14 skúšobných staníc je jedna karanténa, to je pomerne nová, je vlastne asi 3 mesiace, je táto karanténna stanica. Je to v Belži. Táto mapa je ešte taká trošku stará, čiže stanica Haniska, sa to zapína. Na východe je Košice a pod ňou je Haniska, čiže táto skúšobná stanica už nie je, ale miesto toho čiže táto skúšobná stanica Haniska už vlastne neexistuje a miesto nej je vystavená nová skúšobná stanica Belža, ktorá je zároveň aj karanténna stanica. Jednu skúšobnú stanicu máme špecializovanú na vinič, to sú dolné Plachnice, a jednu máme špecializovanú na zeleniny a iné špeciálne plodiny, a to sú Nové Zámky. Tieto skúšobné stanice máme vo všetkých výrobných oblastiach, ale o tom vám povie bližšie už kolega. A na skúšobných staniciach vykonávame hlavne štátne odvetové skúšky za účelom registrácie nových odvod, za účely aj právnej ochrany, robíme firemné skúšky pre žiadateľov podľa ich požiadaviek, takisto robíme skúšky biologickej účinnosti insekticídov, pesticídov, robíme skúšky takisto účinnosti hnojív, robíme vegetačné skúšky za účelom certifikácie osív. No a ako taká novinka, sme zapojení aj do projektov, do jedného projektu Ripple Repower, ktorý sa týka pôdy, a veľmi sme radi, že sme zapojení aj do tohto projektu, ktorý robíme spolu s Brozom, lebo je to naozaj veľmi pekný projekt a sme radi, že môžeme priniesť do tohto projektu skúsenosti, ktoré máme vlastne pri registrácii nových odrôd, hodnotení odrôd a takisto aj skúsenosti, ktoré máme v súvislosti s tvorbou metodiky a takisto aj s tvorbou novej legislatívy. A verím, že teda ten náš účel bude prínosom. A teraz by som vám povedala nejaké základné činnosti nášho odboru, keďže náš inštitút alebo kontrolný ústav má zhruba 10 odborov, ktoré sa zaoberajú tými činnosťami, o ktorých som hovorila predtým. Čiže my aj s mojím kolegom sme z odboru odrodového skúšovníctva a teda hlavnou našou činnosťou je výkon štátnych odrodových skúšok za účelom registrácie nových odrôd. Každý rok máme okolo 300 žiadostí o registráciu nových odrôd. Tieto žiadosti sú väčšinou zo zahraničia. Veľmi sme sa tu bavili o tom, že je dôležité, aby bola krajina pestrá. My trošku na našich skúšobných staniciach to veľmi nepodporujeme, pretože máme hlavne na našich skúšobných poličkách máme kukuricu, síce máme aj na silášť, aj na zrno. Potom máme, čiže okrem kukurice máme potom hlavne slnečnicu, repku, olejku, soju, obilniny, repu cukrovú, ale prevažuje, no neviem, či bohužiaľ, alebo vďaka Bohu kukurica, lebo túto kukuricu môžeme vidieť aj na poli, aj teda na našich poliach, že teda pokrýva veľmi, veľmi veľkú časť poľnohospodárskej pôdy a každý rok sa registruje možno okolo 80, len na Slovensku, okolo 80 nových odrôd kukurice. My ako Slovenská republika sme dosť taká významná krajina, čo sa týka registrácie kukuric vlastne pre celú Európu. Ďalšia naša veľmi významná činnosť je kontrola odrôd pre účely udeľovania právnej ochrany, kde spolupracujeme s ministerstvom pôdohospodárstva a vydávame takisto rôzne metodiky, kontrolujeme udržiavacie šľachtenie a máme veľmi širokú spoluprácu so skúšobnými úradmi v rámci celej Európy a takisto aj v rámci sveta. Poskytujeme tzv. Popisy DUS, ale to nám vysvetlí možno kolega bližšie aj napríklad pre také krajiny, ako je, ja neviem, Irán, rôzne Turecko, rôzne veľmi vzdialené krajiny. A takisto aj vykonávame, tú našu celú činnosť vykonávame na základe európskej aj
národnej legislatívy. A toto som zaradila nejaké obrázky, aby ste mali predstavu o tom, ako vyzerajú naše pokusné políčka. O políčka sa musíme naozaj veľmi starať. Keďže sme akreditovaní Európskou úniou pre výkon skúšok, tak preto musíme zabezpečiť, aby políčka boli chránené, pretože, ako som vravela, naše skúšobné stanice sú súčasťou prírody. Čiže veľmi často nás navštevujú rôzne srnky, diviaky, bojujeme teda v dobrom s rôznymi druhmi vtákov, lebo nám ničia pokusy. Častokrát sa nám stane, že naraz na nejaký nálet vtákov a z nich máme, ja neviem, 100 odrôd, ale oni práve sa zamerajú na jednu, máme už 4 opakovania a pekne nám všetky 4 opakovania si na nich pochutia. Čiže musíme takisto tieto pokusy zasieťovať. Naučili sme sa napríklad, že musíme napájať zajačikov, aby nám nevylamali mladé slnečnice. Spolupracujeme s prírodou, niekedy sa nám dajú viac, niekedy menej, ale často máme takéto pekné pohľady, ako vidíte na tom spodnom obrázku, ako bociany sa nám tam prechádzajú a vzadu sú pokusy kukuríc. A ešte by som povedala pár slov o registrácii, čo je veľmi dôležité z hľadiska zmesti, že registrácia je buď povinná alebo nepovinná. Povinná registrácia je určená legislatívou, sú tam vlastne hlavné poľnohospodárske druhy. A nepovinná registrácia, alebo teda dobrovoľná registrácia, dá sa vykonávať za národnej metodík a sú to druhy poľnohospodárske, ktoré sú teda menej významné, ale toto všetko je určené legislatívou. Takže to bolo z mojej strany všetko. Teraz bude nasledovať môj kolega, ktorý je špecialista na trávy, čiže keď budete mať nejaké otázky na trávy, tak to je hlavne Naňo, ale musím ešte na ňu prezradiť, pretože pracuje i veľmi známy aj medzinárodne, pretože pracuje, zaoberá sa aj právnou ochranou. A ľudí povedz, čo si vlastne predsedom teraz, čo je vlastne veľká česť pre úctu aj pre slovo. Toto by som si presvedčil. V krátkosti ďakujem kolegyni za predstavenie. Moje meno je Ľubomír Bašta. Pracujem na odbore odrodového skúšovníctva, patrí pod odbor, ale moje pracovisko je v Spišských Vlachoch. Aktuálne mám na starosti registráciu odvod na základe skúšok odlišnosti, rovnanosti a stálosti v rámci našej republiky, ale samozrejme už v rámci EÚ. A právnu ochranu odvod, ako bolo spomenuté, ale vlastne predtým som začínal ako podinový špecialista, to je trávy deteliny, takže môj základ je odvodený od tých tráv detelinovín a tým, že som z Spišských Vlachov, ktorá je hlavná skúšovňa pre detelinoviny a trávy na Slovensku, tak sa stále ako berie to ako trošku už ako hobby, ale stále sa tomu venujem, som tomu na blízku. Neviem, že či to mám spomínať, tak úplne okrajovo som auditorom v rámci Európskeho úradu spoločenstva pre odrody rastlín, čiže auditujeme skúšobné úrady, ktoré sú akreditované pre udeľovanie európskej právnej ochrany nových odrôd a aktuálne predsedám pracovnej skupine Medzinárodnej únie pre ochranu odrôd rastlín, zameranej pre poľné plodiny, takže to tak v krátkosti. Aby som prešiel na to, čo je téma nášho stretnutia, alebo súvisí aj s týmto, je podmienky registrácie nových odrôd rastlín. Sú to možno také trošku nezaživné skratky, ktoré niekomu niečo povedia, niekomu alebo väčšine asi nič. Prvá skratka je, že každá registrácia novej odrody určenej pre komerčné účely musí prejsť skúškami DUS. To sú skúšky v krátkosti odlišnosti, vyrovnanosti a stálosti. Trošku viac v ďalšom slajde. Potom sú skúšky VCU, kde sa skúšajú hospodárske hodnoty odrôd. Každá nová odroda musí mať vhodný názov. Nie je to úplne také jednoduché, že keď máme odrodu Jona Gold, čo je taká veľmi známa ľudba jablk, nebolo jednoduché nájsť takýto názov. Všetko musí prejsť procesom schvaľovania. A samozrejme musí mať zabezpečené udržiavacie šľachtenie ako predpoklad, že tá odroda bude mať stále ten prvotný materiál s tými prvotnými vlastnosťami a z toho sa budú jednoducho šľachtiť a tvoriť nové generácie.
Okrem toho máme ešte u tráv a detelinové doplnkové skúšky, ktoré sú síce teraz nepovinné, kedy boli povinnou súčasťou registrácie a doplnkové skúšky spočívajú z technologickej kvality, čiže skúša sa na obsah dusíkatých látok, vlákniny a sušiny. Prejdem v krátkosti na ďalšiu a tu sú samotné DOS skúšky. Odlišnosť, vyrovnanosť a stálosť, úplne v krátkosti odlišnosť. Každá odroda musí byť odlišná od všetkých ostatných všeobecne známych odrod daného druhu. Čiže nemali by, ak niekto vyšľachtil novú odrodu, nemala by byť shodná už s nejakou inou komerčne využívanou alebo pestovanou odrodou. Vyrovnaná, to znamená, musí mať vyrovnané vlastnosti, nesmie byť, ak máme tomu odrodu rúže, aby z dodaných rastlín 50 skúšok bolo 40 červených a 10 rúžových. Jednoducho tá odroda nespĺňa podmienku vyrovnanosti a uniformity a naopak musí byť stála, to znamená o 10, o 20, o 30 rokov, pokiaľ tá odroda stále existuje, obchoduje sa s ňou a pestuje, musí stále zachovávať tie pôvodné vlastnosti, ktoré mala v čase registrácie. Čiže úplne v krátkosti, všetky tieto skúšky, ako tu máte možnosť vidieť na tomto obrázku, je to obrázok zo spišských vlakov, zo Spiša, kde máme jednu z tých najkvalitnejších skúšobní pre deteliny a trávy v Európe, to môžem si tvrdiť. V súčasnosti takto to vyzerá, nie stále je to v takejto polohe, lebo už musíme striedať, máme veľmi malé plochy na takéto skúšky, aktuálne je ich okolo 600 odrod detelinovín a tráv. Hodnotíme ich na základe metodík. Čo sa týka metodík, sú to európske, medzinárodné metodiky alebo naše vlastné slovenské národné metodiky. Všetko prebieha na jednej pokusnej lokalite v Spišských Vlakoch. Pozoruje sa to, samozrejme, každý jeden druh má určitý počet znakov, ktoré sa pozorujú každý jednej odrody. Okrem toho sa robia niektorých znakov aj laboratórne rozbory a všetko to prebieha 3 až 4 roky, počas ktorých zistujeme, či tá odroda spĺňa tie vlastnosti a kritériá a po 3-4 rokoch sa môže predložiť na registráciu. Štatistické spracovanie je to už proces, ktorý si vyžaduje viac ako doteraz. Všetko sa vyvíja, aj pozorovania, všetko závisia od štatistických metód. Aktuálne sú už v kurze dronové analýzy a rôzne fenologické analýzy cez scanning, takže je to vo vývoji. Aktuálne máme živú odrodovú kolekciu asi 1300 vzoriek osiv, čiže tá kolekcia je obrovská. Všetko ide o buď právne chránené alebo registrované odrody, čiže tých vzoriek je obrovské množstvo a takisto udeľujeme buď na registráciu podklady alebo podklady pre právnu ochranu odrody. To môžem potom zodpovedať, ak budú otázky, čo to je právna ochrana odrody. A samozrejme sme poverení Európskou agentúrou pre právnu ochranu akreditovaní pre 11 druhov detelinovín a tráv, ktoré môžeme robiť pre celú Európsku úniu. Čiže je to veľký záväzok, ale samozrejme podliehame auditom každé 3 roky, čiže je to dosť náročné spolu. Tieto druhy, ktoré sú tu uvedené, vlastne aj u nás skúšame priamo v Spišských Vlakoch. Chýba tu detelina lučná. Úplne v krátkosti musím súhlasiť s pánom Bozárom, že bohužiaľ detelinu lučnú máme dlhé skúsenosti, ale posledných 5 rokov jednoducho pravdepodobne môže byť aj taký dôvodom, prečo sme skončili s jej skúšaním. Jednoducho nedokážeme po prezimovaní udržať kompletnosť tých rastlín, aby tá detelina lučná vydržala 2 roky na tom istom mieste. Takže to je ten dôvod, prečo sme upustili od deteliny lučnej. Všetkým týmto ostatným druhom sa venujeme veľmi aktívne. Takto to vyzerá, tie DOS skúšky buď v samostatných rastlinách alebo v riadkoch. Jeden zo spôsobov merania tých rastlín. Hospodárske skúšky, skúšajú sa hospodárske hodnoty každej odrody. U tráv detelín máme 2 cykly, ktoré pozostávajú z 3 rokov na 6 pokusných lokalitách v rámci Slovenska, takmer každej výrobnej oblasti, okrem tých najteplejších južných. Hodnotíme rastové pozorovania úrody, odolnosti voči chorobám
a samozrejme adaptabilitu na naše klimatické a pôdne podmienky na Slovensku. To je veľmi dôležité. A budúcnosťou sú skúšky udržateľnosti odrôd. To je jedna z podmienok budúcej legislatívy. Takto vyzerajú tie skúšky hospodárskej hodnoty, na základe ktorých vlastne sa začali vykonávať aj pokusy pre projekt Life Diversity, čiže približne na takýchto parcelkách už aj začali niektoré pokusy a takto to bude aj prebiehať. Toto sú monokultúry, my máme rôzne zmesy. Aktuálny počet registrovaných odrôd na Slovensku je to rozdelené podľa druhov. Samozrejme, najväčší záujem je o trávnikové typy kostráv červených. Potom sú stále ešte veľmi dôležitými druhmi detelina lučná, metonoctebacii, ktorý je aj krmný, aj trávnikový a postupne ostatné druhy, ktoré sú po väčšom alebo väčšom počte zastúpené. A čo sa týka pôvodu, ako môžeme vidieť, stále ešte si držíme spolu s Českou republikou, že sme na úrovni približne rovnaké, ale do budúcna určite ten podiel slovenských odrôd bude klesať, keďže máme posledného šachtiteľa Udral a zopár šachtiteľov detelinovín, ktorí ale čoraz menej šľachtia nové odrody, takže uvidíme do budúcna, či nebude ten podiel holandská, nemecká a dánska oveľa vyšší, ako je teraz v súčasnosti. Nech sa páči, odovzdávam slovo kolegyni. Ďakujem za slovo. Moje meno je Marta Andrejčíková a pracujem na odbore osív a sadív a chcela by som vám povedať trošku o našej činnosti. Takže základnou činnosťou je uznávanie množiteľského materiálu vlastne polných plodín, zelenín, liečivých rastlín, ovocných drevín a vínčan. Všetky odrody, ktoré sa vlastne uznávajú, všetky osivá, musia byť registrované. To vlastne robí odbor odrodového skúšobníctva. Vlastne uznávanie spočíva vlastne v hodnotení množiteľských porastov a kontrolu kvality osiva vo vzorke. Tieto činnosti vykonávajú buď inšpektori referátu kontroly osív a sadív, alebo naše skúšobné laboratória, ktoré máme dve, vlastne vo Výklaši a v Bratislave. Ale môžeme poverovať aj fyzické osoby, čiže podnikateľom na tieto činnosti musia spĺňať určité podmienky, za ktorých ich poveríme, ale môžu uznávať len tie osivá, ktoré oni vyrobili, nie pre iné firmy. Ďalej vykonávame kontrolu množiteľského materiálu, vlastne v priebehu výroby, spracovania, balenia. Vlastne ide tu o to, aby sa zachovala kvalita. Ďalej sme zodpovednou úradnou autoritou pri odrodovej certifikácii podľa OECD osivárskych schém. To znamená, že to sú osivá, ktoré sa vyrábajú a posielajú do tretích krajín. Sú tu trošku rozličné podmienky. Ďalej zastupujeme Slovenskú republiku v orgánoch EÚ a vlastne podielame sa na tvorbe legislatívy. A to bude vlastne aj našou úlohou v rámci projektu vytvoriť metodiky a zmeniť legislatívu. A ďalej vedieme evidenciu pestovateľov geneticky modifikovaných rastlín. To je našou takou okrajovou úlohou, ale od roku 2016 nie žiadny pestovateľ. Takže uznávanie množiteľského materiálu spočíva vlastne v uznávaní množiteľských porastov a uznávanie osiva vo vzorke. Vlastne tú kontrolu uznávanie množiteľských porastov robia inšpektori a vlastne hlavne musia stanoviť čistotu odrody a čistotu druhu. Vlastne vždy musia mať popis odrody, ktoré vlastne väčšinou vykonáva odbor odrodového skúšobníctva, keď je to slovenská odroda a porovnávajú, či vlastne daná odroda na poraste zodpovedá danému popisu. Potom pozerajú zapovedenie škodlivé činitele, celkový stav porastu. Vlastne pri uznávaní vo vzorke kontrolujeme čistotu, klíčivosť, vlastne to sú hlavné parametre a držíme sa tu požiadaviek v jednotlivých nariadeniach vlády. Máme asi 10 nariadení vlády, takže obilniny, krmoviny, oleniny. Pri niektorých druhoch sa stanovuje aj vlhkosť a potom sú škodlivé činitele, vlastne pri asi 10 druhov musíme pozerať škodlivé činitele, ktoré sú predpísané, aby sa vlastne nezavlekli škodlivé organizmy na území Slovenskej republiky.
A vlastne keď hovoríme o krmovinách, takže v roku 2025 sme mali prihlásených 3962 hektárov krmovín. Ako väčšinou to klesá a z toho obyvateľoviny je asi 2735 hektárov. Máme asi 5 dodávateľov, ktorí robia krmoviny. Keďže sa rozprávame o zmesiach, povedala by som vám v krátkosti, čo obnáša registrácia zmesí. Takže keď chce niekto vyrábať zmes, musí sa prihlásiť na našom odbore, musí byť našim evidovaným dodávateľom, musí mať osvedčenie a odborné spôsobilosti. Vlastne nahlási nám, že chce vyrábať zmes. Dá nám zloženie, percentuálne zloženie zmesí a vlastne keď zmes obsahuje druhy, ktoré sú povinné registrované, tak musí nám dodať doklady, že to osivo je uznané. Ale každá zmes by mala obsahovať aspoň jeden druh, ktorý je povinne registrovaný. A dodá nám vlastne uznávací list, dodací list a náväzku, na základe ktorých vlastne kolektinka skontroluje, či daná zmes sa môže vyrábať. A vlastne musí si behom toho roku zachovávať všetky doklady o zložení zmesí a my aj odoberáme vzorku, ktorá je tiež u nás uložená, keby bola náhodou nejaká reklamácia. Zmesí, ktoré sa uvádzajú vlastne na trh, musia byť označené úradnou náväzkou, ktorá je takým vlastne rodným listom daného osiva a na základe tejto náväzky vieme určiť, kto danú zmes vyrobí, o zložení danej zmesi a vieme si aj pozrieť osivové parametre. Vlastne vždy, keď kupujete nejaké osivo, ktoré prešlo uznávacím konaním ústupom, tak je označené úradnou náväzkou. V podstate zmesí, ktoré sme registrovali v roku 2024, takže vždy sme mali len jedného dodávateľa, ktorý vyrábal vlastne 3 zmesí, parkovú, ihriskovú a golfovú a v minulom roku sme mali vlastne 10 uznaných zmesí. No a boli to všestranné zmesy, napríklad jednoročná zmes pre opeľovače, to záleží vlastne na tom dodávateľovi. Tak ďakujem za pozornosť, ešte raz odozdávam slovo. Už som asi prekročil termín, takže tu už len v krátkosti chceme ukázať, ako my sme reálne začali byť účastní v tomto projekte. Takýmto spôsobom sme v septembri vysielali naše pokusy alebo prvé pokusy v spolupráci s Life Diversit na základe dodaného osiva od firmy Agrostis. Sme začali so sejbou najprv v Dolných Plachtinciach, to je tá horná, to sú Puna, čiže to je taká atraktívna lokalita južného Slovenska pri Veľkom Krtiši. Veľmi známa vinohradnícka oblasť, čiže tu sme začali 9.9., takto to vyzeralo počas sejby a pokračovali sme o 2 týždne v Báhoni pri Trnave, kde bola druhá sejba 22.9. Takto sme si trošku pomáhali pri niektorých zmesiach, kde bolo trošku menšie množstvo. Inak máme v skúškach 6 zmesí, je to druhovo-obohatená zmes a regionálna zmes, potom sú 2 zmesy v rôznych dávkach získané katačovaním a 2 zmesy získané výmlatom. A takto to vyzerá po nejakom mesiaci a pol, čiže tu sa výrazne prejavil dvojtýždňový posun sejby. Nie je tu nič vidno, ale reálne už tam tráva je, už sú dokonca parcelky, ktoré majú 10, 20, 30%, ale tu nám už vidno rozdiel 2 týždňov v Dolných Plachtiniciach, ako sa tu začína pekne zapájať a vidíme, že niektoré parcelky, tie prvé 2 zmesy sú už takmer 100%, táto štvorková je takisto samozrejme nulové parcely a ako posledné schádzajú tie z výmlatu a tá menšia zmes získaná katáčovaním. Takže už sme urobili aj prvé hodnotenia. Presne zodpovedajú tomu, čo je vidno, čo už sa týka rýchlosti schádzania, dátumu schádzania alebo pokryvnosti. Je to vo veľmi dobrom stave, čiže Plachtince pôjdu do jary už také 100%, Báhon bude trošku dobiehať, ale verím, že počas zimy a na jar to dobehne a
budeme mohli budúci rok začať 100% zhodnotení. Takže toľko z našej strany. Ďakujeme za pozornosť.